Vítaj, synak. A ty si čí? Igorko Matovičovie. Počul som, že teba nemajú veľmi v láske. Veľmi nie. Celý otec. Ako? Nič môj, to len tak pre seba. A máš ešte nejaký iný problém? Nejde mi matika. Celý otec. Že čo? Nič, môj zlatý, keď už máš také problémy, splním ti jedno želanie. Wow, hociaké? Hociaké. Chcem mať najviac mikulášských balíčkov na svete. Celý otec. Tak nech sa stane. Wow, paráda! Počkaj, to som si mohol želať čokoľvek? Celý otec.